Čaute ľudia, chcem sa ešte predom ospravedlniť, lebo dal som tam do pozadia hudbu, možno tam nebude, ale proste hrala mi tam ešte iná a strašne zle to je počuť, tak sa ospravedlňujem, ale ja nechápem, že mi to proste nejde, tak sorry a čaute. Ľudia, a dneska vás tu víta Týmak pri novom videu a dneska si idem zahrať Roblox Don't Stop Obby. A ja už som mne to nenatáčal, takže som sa už dostal na nejaký tam level. Stále je to tá prvá, akože tá easy stage, že táto červená. No a na tejto červenej sa môžeme zastaviť na 3 sekundy a potom sa to už bude ďalej proste sa to už bude ďalej míňať ten čas a tí, ktorí neviete, o čo tu ide, proste máte takéto obby a nesmiete sa zastaviť, proste inak zomrete. Proste ja môžem 1, 2, 3 a tak. Fakt, že na chvíľočku sa môžete zastaviť. A je to docela ťažké. OK, zatiaľ to dávame. Ja som akože už točil video od začiatku, mne to proste nejakým spôsobom nenatáčalo. Tak natáčam to naga. Dúfam, že vám to nevadí, že už som takto ďalej. Do prčíc. Inakšie na tomto checkpointe som safe. V tejto zóne som safe. Akurát idem tu, tak už nie som safe. OK, a veľmi by som bol rád za podporu, keby ste mi dali like a odber po prípade. A pokračujeme, no. Do prčice, ale kamo, to je docela ťažké. Aha, ale jeden skok nesmiem úplne. Tak, OK. Že nás to bude nejako nejak takže dávať do strán, ale OK, takže toto bude ťažké. OK, tak toto nebude také ľahké. No super. OK, teraz som sa maximálne sústredil, aby som nebol dlhšie než tie 3 sekundy tam. Ale OK, ideme ďalej. Super. Super. A inakšie chcem sa spýtať, že ako ste si užili Valentín, že či sa vám páčil, môžete napísať do komentárov. Ja som zasa spadol. OK, tak toto je fakt easy. OK, ideme ďalej. A inakšie strašne sa vám že sorry za to, že proste ja ešte neviem proste strihať tie videá. Ja proste neviem, ako to mám urobiť. Lebo ten môj kamoš je taký kamoš, že mi ukázal jednu vec a to bolo všetko. No. Super, zasa som spadol. Aha, tu sú také kvapalce. OK, tak nič. A inakšie som rád, lebo sme už dosiahli 10 odoberateľov. Takže nie moc veľa, ale pre mňa to je akože dosť, aj keď skoro polovica sú mojej kamoši, ale ideme tiško. A OK, ideme ďalej, tu sa musíme maximálne sústrediť. OK, dali sme to, teraz tu. Tak. Možno na tomto videu už bude v pozadí hudba, ale nebude to nejaká fajnovská hudba, hej, aby ste vedeli, že to nebude, ja neviem, nejaká blibra, alebo tak. Super, ja stále padám.
konkurs. Dobre. Tak. Posledný. OK. Kamo to neskáče toto. Dobre. Musíme opatrne. No, toto bude ešte ťažké, a to je iba tá prvá časť. No, už nič. Už ideme na druhú časť, čo je táto oranžová. A táto bude o mnoho ťažšia. Ty vole, nie. Toto. Tá typka tam proste... Viete čo, ja si pre vás takto skriem tie veci. A teraz už sa na koľko môžem? Ja som nevidel. 1, 2. No nejak 2,5 sa môžeme teraz. Takže 2,5 sekundy teraz môžeme stať. OK, to nie je nič moc. Ale ideme ďalej. To je ale proste strašne také zmeťujúce, že proste dobre. Sedíme tu. Super. To nešlo podľa mojich plánov. Takže tu. Čo tam píše? OK, neviem. Aha, že nesmieme dlho byť na tejto... Ty kokos. A tam písali, že nesmieme dlho na tých plošinách, čo sa tam vlastne tak hýbu. Ty bol. Inakšie, ak vám vadia tie moje zvuky, tak sa neštýte, len ja som proste taký, ja som proste trény všetko. A môžete mi aj napísať do komentárov, že aká pozícia ste vy v triede, že či ste šašo, alebo či ste nejaký... Nechcem to povedať, že či ste nejaký šprd, alebo či ste, ja neviem, nejaká triedna, ja neviem, triedny ukľudňovateľ, alebo čo? Ja, z tej šnúrky sa prepadneme. Dobre, tak ja som teraz myslel, že som zdechol. Je to takéto torpedo rýchle. Torpedo. Nie. No tak nič nevadí. A v dnešnom videu chcel by som sa dostať aspoň do tej žltej časti. Ty vole. Figaro. OK, ideme. Tak nás to zrýchluje. Ty vole. Dobre, ale to je nejaké dlhé. Aha. OK, tak to bolo, že... Nie, toto šmíka sa. Tak toto bude ťažké. Toto bude akože veľmi ťažké. Super, tak to asi neprejdeme. Super, akože ja sa... A chcel by som o nejakých tipov, čo máte nejaký kontakt, alebo ja neviem či by ste mi napísali do komentárov, že ako si proste spojazniť, aby som nepoužíval nejaké aplikácie, že ako by som mal dotržiť tú obrazovku. Takže takto celú obrazovku, viete, ako myslím, ale super, teraz mi to neviem. Viete čo, ja sa vám ozvem, keď toto dokončím, tento level. OK, som v ďalšom leveli. Dal som to tak na tretí pokus, keď som prestal natáčať, akože neviem, bolo to dosť divné, lebo som to dal skoro... Len tak som to dal na prvý pokus. Ale vyšlo mi to až na tretí. Že sú to tie šmikacie, ale nie. OK, teraz som si musel počítať. Ty vole.
super, spadol som úplne najviac hrozným spôsobom. Opre. Okej, tak nie. Inakšie toto video bude také skúšomné, lebo ja ho chcem už... Skúsim to nejak sám zostrihať, ale ak sa mi to nepodarí, tak sa vám ospravedlňujem. Velice a hlboce. Ale proste ja neviem, ako to mám spraviť. Ty vole, Akože to není úplne, že don't stop obie, lebo tam sa akože na maličko času môžeme zastaviť, ale keby sme sa fakt že nemohli vôbec, tak to by bolo strašne ťažké. Takže ja proste stále držím medzerník, ale super. Ok, bum, Vaše za tie pazduchy mám proste... Som taký... Kámo, posledný potentovaný skok. Ok, hotové. Hopla. Ty vole. Hoples a tiež. Come on, nie. Hop. Ale viem, že to asi bude ešte dlho do tej žltej časti. No ty kokos. Super. Ty vole, teraz mi to nejako nejde. Kamo, čo to so mnou je? Kamo, 1, 2. Tu? Jeden. Ty kokos, to bolo skoro 2,5. No tak tunak to bude, toto bude miznúť. No tak to si musím dávať riadne naspäť. Nie, tu sa prepadlo. No. Do prčic. Super. Takže ideme 2. Kamo, tam sa nemôžem že vôbec zastaviť. Jak som to dal? Ale proste prečo skáčem na... Ok, tak to bolo trápne. Ty kokos, dobrý jumper. Je to ide pomaličku, proste do přírody. Hlavne no stres. Nie, prosím, nech ma to... No, super. Ja som myslel, že ma to teleportne na ten druhý checkpoint, ale oni sú dobrí, oni to tak nespravia. OK. Mal som si vybrať stranu, tak som si vybral. Ideme ďalej. Ďalej. Super, viete čo, ja vám to prestrihnem. OK, tak už som ďalej o 2 stage, že som vám to prestrihol, ale trvalo to dlho. A tu nek proste musím stále skákať. A to bude strašne rozhodné. No do pročic. Toto, dámy a páni, toto bude ešte na dlho. OK. Proste keep jumping. To proste musím stále takto skákať. OK.
prosím, nie. Tak viete čo, ja si myslím, že toto video už môžeme ukončiť a